V Bratislavskom dome svätého Martina dnes na jeden deň sprístupnili telesné pozostatky svätého Jána Almužníka. Hoci je tento významný svetec už 1400 rokov po smrti, časti jeho tela sú stále neporušené. Dom svätého Martina dnes na jeden deň odhalil ďalšie zo svojich tajomstiev. Tým tajomstvom je telo významného svetca Alexandrijského patriarchu zo 7. storočia. Sme v kaplnke svätého Jána Almužníka. Ján Almužník, rodák z Cypru, bol pôvodne ženatý a mal viacero detí. Keď mu však zomrela rodina, rozpredal všetok majetok. Vo funkcii patriarchu mal obrovskú moc. Napriek tomu neustále zdôrazňoval najmä pomoc chudobným. Nebolo to len dávanie almužien v zmysle nejakej jednorázovej pomoci, ale zriaďoval nemocnice a zriaďoval sirotince. Telo Jána Almužníka najprv pochovali na Cypre, ale vďaka Matiejovi Korvínovi sa dostalo do Uhorska. Do domu svätého Martina ho preniesli 23. januára roku 1632. Preto ho vždy v tento deň sprístupnia verejnosti. Jeho telo je neporušené, je zachované s kožou, svalovou hmotou, samozrejme už mumifikovanou. O relikvie Jána Almužníka je obrovský záujem po celom svete, najmä na ostrove Cyprus, ktorého je patrónom. Telo však zostáva v dome svätého Martina. Rado Igas, televízia Markíza. Drobné euromince stále strpčujú život kupujúcim aj obchodníkom. Zisťovali sme, čo sa s tým dá robiť. V januári stúpol počet požiarov. Môže za to plynová kríza? Sledujte reláciu dnes a dozviete sa viac. Uvidíme sa aj počas víkendu. Pekný večer a dovidenia. Dovidenia.